Prajem každému pekný, aj keď trošku upršaný, nedeľný večer, podvečer, poobedie, ako komu u nás práve momentálne prestalo pršať. Ale zase som čítal ohľadne anglických prognostikov, že čaká nás veľmi pekné, dlhé babie leto, takže dúfajme, že toto prechodné ochladenie ešte nejakým spôsobom prekonáme a zažijeme ešte zo pár pekných slnečných dní. Vítajte dnes na technickom webinári spoločnosti SkyWay Capital, kde si pohovorím o niektorých novinkách, ktoré boli v tomto týždni. Samozrejme, vidíte pred sebou slide Medzinárodná konferencia SkyWay Capital v Prahe 23.9.2017 s začiatkom o 13. hodiny. Registrácie začínajú o 12. Park Holiday Congress and Wellness Hotel, na ktorú vás samozrejme srdečne pozývam. Trošičku si prejdeme ten posledný zápis z webinára regionálnych lídrov. Potom si pohovoríme o jednom veľmi zaujímavom projekte, kde spoločnosť SkyWay sa veľmi agilne angažuje. Je to veľký projekt, ktorý už veľakrát bol pretriasaný aj v médiách, veľa sa o tom hovorí. Je to projekt samozrejme z Číny do Európy. Budem o tom bližšie hovoriť. No a potom vám ponúknem niekoľko informácií ohľadne spoločnosti SkyWay, že sa zúčastnil na bielorusko-indickom business fóre od 11. septembra. Pán Junický bol oficiálnym delegátom, respektive oficiálnym členom delegácie Bieloruskej republiky v Indii. No a potom by som vám ponúkol takú jednu kalkuláciu na zamyslenie sa a možno, že budete ju môcť použiť aj pri vašich prezentáciách. Možno ešte to využijete v tejto 9. etape, lebo samozrejme vieme, že 9. etapa utorok končí. Týmto by som vás chcel vyzvať ešte, aby ste urobili všetko preto, aby dostatok ľudí vedelo o tomto projekte. A ja sa vás pokúsim presvedčiť, respektíve dať vám nejaký taký návrh, akým spôsobom by ste si mohli svoje prezentácie doplniť o fakty, ktoré sú samozrejme prednosťou tohto projektu, lebo my na základe alebo na rozdiel od iných veľa projektov, kde nie sú zrejme fakty, my tie fakty máme. Čiže predtým, ako začneme, ešte raz vitajte. Snáď jedna pripomienka. Pane Solár, ďakuj za ten link. OK, pane Vladimíre. Rádo se stalo. Počuť ma, vidieť ma, dajte mi nejakú spätnú väzbu do chatu, aby sme mohli pokračovať. Nahrávanie som spustil, čiže tí, ktorí zmeškali dnešný webinár alebo z nejakého dôvodu sa nemôžu zúčastniť, budú si ho môcť pozrieť zo záznamu. Čiže myslím si, že všetko by malo fungovať, počuť, vidieť. Chrapčí mikrofón, menej kričať. Ešte som ani dnes nezačal. Nemám dneska v pláne nejak veľmi zvyšovať hlas, ale ak to bude pokračovať to krapčenie, dajte mi vedieť a ja trošičku znížim intenzitu zvuku. Čiže vraciam sa k tej medzinárodnej konferencii. Dnes som komunikoval s hotelom. Ešte sú k dispozícii posledné 4 izby. Takže pokiaľ ešte máte záujem, do zajtra, do 12.00, do 12. hodiny, do obeda je ešte možné sa prihlásiť na tú konferenciu aj s ubytovaním, nakoľko sú ešte k dispozícii posledné 4 izby. Ale zdôrazňujem, zajtra musíme dať konečné stanovisko hotelu o 12. čiže ešte v pondelok možné sa prihlásiť. Tento hotel, veľmi ťažko bolo nájsť hotel v Prahe na konferenciu.
v septembri. Ja som bol prekvapený, že veľa hotelov nám odpovedalo, že nemajú voľnú kapacitu, lebo v Prahe je v septembri najväčšia sezóna. Ja som sa čudoval, že prečo práve v septembri. No keď sme minulý týždeň s manželkou boli v Prahe, mal som tam prezentáciu, stretol som sa aj s predstaviteľmi magistrátu hlavného mesta Českej republiky v Prahe. Rokovali sme o možnej spolupráci, potom sme mali stretnutie aj s klientami z Vietnamskej republiky, na druhý deň opäť prezentáciu. A medzi tým sme si vyšli na Karlov most. Samozrejme, že dá sa prihlásiť pán Honza bez ubytovania. Práve vidíte ten slide. No a pochopil som jednu vec, že prečo je v Prahe v septembri sezóna. Na Karlovom moste sa nedalo pohnúť toľko ľudí a v tých uličkách, ktoré vedú z Karlovom mosta na Václavské námestie, tak naozaj tie ulice boli plné turistami, hlavne Švédi, Taliani, samozrejme Rusi, Francúzi, Angličania, no a všade prítomní Japonci, Vietnamci a tak ďalej. Čiže september využívajú na takéto prechádzky, na turizmus, obdivovanie pamiatok. My sme tiež mali to šťastie. Prvýkrát som bol v Prahe na hrade, ale som si slúbil, že musíme tam už ísť s manželkou aspoň na 3-4 dní a prezrieť si tie pamiatky Karlštejna a proste tie nádherné veci, ktoré Praha má. Takže vybavili sme tento hotel Park Holiday Congress and Wellness Hotel. Je to veľmi pekný hotel na takom odľahlom mieste. Naozaj ponúka veľmi, veľmi kvalitné služby. Škoda samozrejme nevyužiť. Tie možnosti sú aj bez ubytovania. Poplatok bez ubytovania je 37 eur, nejakých 990 českých korún. No a poplatok s ubytovaním, to sme nemohli, to nám hotel už ešte niečo spustil z tej ceny, ale 89 eur, čiže 2400 českých korún, vychádza jedna noc, samozrejme sú tam celodenné prednášky, dvakrát prestávka s kávou, nejaké zákusky a tak ďalej. Wellness, fitness, to je v tom, to je v cene ubytovania, to poskytuje hotel zdarma, čiže je možnosť využiť tieto veci. Tam síce bolo napísané, že na ubytovanie sa prihlásiť najneskôr do 15. Podarilo sa nám ešte s hotelom dohodnúť do zajtra do 12. hodiny, ako som avizoval, je ešte možné sa prihlásiť. Je tam ešte voľné 4 izby. Samozrejme, to ubytovanie môžete využiť aj niekde inde, pokiaľ sa vám to zdá trošku veľa, ak chcete nocovať v Prahe. Ale ako som hovoril, v tej cene s ubytovaním je naozaj wellness, bazén, výrivky, sauna a tak ďalej, to, čo kompletne tomu patrí. Poplatok je potrebné uhradiť na účet spoločnosti Solaris Consult, vidíte IBAN, SWIFT, komunikujte, proste tam máte telefón, pokiaľ by ste sa chceli niečo spýtať. V stredu, to znamená, že 20. už musíme konkrétne nahlásiť aj počet osôb, čiže neodkladajte to na štvrtok, na piatok. Hotel si dáva podmienky, my ich musíme samozrejme rešpektovať. Takže pokud k tej konferencii, samozrejme všetci ste vítaní. Podarilo sa mi dohodnúť, prislúbil účasť pán generálny riaditeľ spoločnosti SkyWay kapitán, pán Kudriašov. Bude mať veľmi zaujímavé informácie, nakoľko je to prvá konferencia, ktorá je po prechode na 10. etapu. Vieme, že prechádzame na 10. etapu utorok, čiže 19. o 22.59. na svoju hodinu skôr ako v Rusku.
Čiže potom po termíne už u nás napríklad o polnoci už sa budú dávať kupovať, budú sa dať kúpiť balíky už s nižším diskontom. Predpokladaný pokles diskontov v 10. etape okolo 30 až 35%. Zatiaľ, ako som hovoril, samozrejme, že bude prítomný aj jeden z riaditeľov, pán Sergej Sibiriakov, on sa práve teraz, včera zúčastnil konferencii v Bologni v Taliansku, v stredu je na konferencii v Belehrade, bývalej Jugoslávii, no a v sobotu bude tu s nami v Prahe, čiže samozrejme bude možnosť mu aj jemu, aj pánovi generálnemu riaditeľovi, pánovi Kudriašovi dávať otázky, čo vás bude zaujímať. Môžem vám jedno slúbiť, tých informácií bude veľmi veľa. Možno, že po dohovore s pánom Kudriašovom a so Sergejom Sibiriakovom ešte urobíme nejaké úpravy aj v tom programe, aby ste naozaj dostali veľmi relevantné informácie, ktoré sa týkajú momentálneho chodu spoločnosti, tých plánov, ktoré má spoločnosť do konca tohto roka. A samozrejme je veľmi užitočné a cieľavedomé si zobrať na tú konferenciu nových ľudí, treba sa takých, ktorých ste nevedeli presvedčiť, aby sa pripojili k tomuto projektu. Bude tam napríklad veľa informácií aj pre úplne nových ľudí, takže by bolo dobré a len pre váš obchod dobré, ak tam budete mať samozrejme viac takýchto nových ľudí. Ako som už hovoril, registrácie začnú o 12. O 13. začne oficiálne otvorenie konferencie. Jednotlivé prezentácie, predpokladané ukončenie 18.30. Samozrejme s tým, že sa budú odmieňať úspešní spolupracovníci. Pán generálny riaditeľ, pán Kudriašov nám prezradí niečo z tej kuchyne, ktoré sa, tie informácie, ktoré sa obyčajne nehovoria, to mi prislúbil. A už poznáte, pán Sibiriakov, ten za každým donesie nejaké novosti, nehľadiac alebo odhľadiac od toho, že teraz sa zúčastním dvoch konferencií, ako som hovoril, v Taliansku a v Jugoslávii. Takže to ešte ozrejmím, či v stredu bude webinár s pánom Sibiriakovom. Ak nebude, dám dopredu avízo, nakoľko Alex Sukodo je, on má teraz dovolenku, nie je prítomný, uvidím, dám samozrejme info. Nejak vysvietilo som niečko, tak idem studiť žalúzie. Veľmi nesvietilo. No a poďme na tie ďalšie veci, čiže samozrejme každý z vás je vítaný na tejto konferencii. V tomto roku asi ešte zorganizujem jednu konferenciu na Slovensku a to bude všetko, čiže naozaj využite každú jednu možnosť sa dozvedieť zaujímavé informácie a samozrejme od tých najkompetentnejších ľudí. Ja sa trošku vrátim k tej porade regionálnych lídrov, ktorú sme mali, aj keď som posielal maily. Vieme, že ako som avizoval, alebo ako som hovoril, prechádzame na veľmi dôležitú 10. etapu. A práve aj s tou, ako bude náplň tej 10. etapy, s tým sa to vám bude vysvetľovať pán Evgenij Kudriašov, generálny riaditeľ spoločnosti, lebo táto 10. etapa je veľmi, veľmi významná etapa. A to je z hľadiska toho, že mám nejaké informácie aj z iných cerských, alebo z tej druhej cerskej spoločnosti, napríklad z Oswegu, pripravujú sa tam veľkí investori v Anglicku. Samozrejme, že môže dojsť k tomu a veľakrát sú časté otázky týkajúce sa toho, že tak, keď prídu tí veľkí investori, vykúpia podiely spoločnosti a teraz sme ešte len v 10. etape,
čo bude so sieťami, ako sa to bude správať a tak ďalej a tak ďalej. Môžem vás ukludniť, jednoznačná odpoveď pána Junického bola, že hoci v ktorom prípade, ak sa stane vykúpenie podielov v tejto startupovej fáze veľkými akcionármi, napríklad finančnými skupinami a tak ďalej, siete budú pokračovať ďalej. Ako som už avizoval aj na minulom webinári, naše siete budeme môcť použiť na investovanie do adresných projektov, kde z každého adresného projektu, hoci kde vo svete, keď sa bude robiť nejaký projekt, tak 25, 30 až 35 % objemu toho, ktorého adresného projektu bude vyčlenených pre nás, pre tých investorov, ktorí sme pomohli spoločnosti aj v tých ťažších chvíľach, v začiatku a tak ďalej, v tejto dobe, čiže nie je potrebné sa nejakým spôsobom strachovať, že keď sa niečo toto takéto udeje, čo bude s našimi sieťami, či vlastne budeme môcť pokračovať v tejto práci, ktorú momentálne robíme. A na margo tohto by som vás chcel vyzvať, že práve teraz je ten čas, aby sme oslovili aj takých ľudí, ktorým sme už tento projekt niekedy v minulosti vysvetľovali. Neakceptovali, respektíve nezúčastňujú sa tohto projektu. Práve teraz je čas, nemyslím práve tieto dva dni pred prechodom na 10. etapu, lebo aj tá 10. etapa to bude veľmi výhodná pre nových investorov. Ja sa dostanem tomu závere, v závere tejto mojej prezentácie, respektíve webináru, že ukážem vám to zhodnocovanie, aké sa predpokladá u spoločnosti a bude to veľmi naozaj významný faktor aj pre tých ľudí, ktorí sa ešte do projektu nepripojili. Čiže je naozaj čas porozprávať sa s ľuďmi, ktorých sme už oslovili niekedy v minulosti a vysvetliť im terajšiu tú situáciu. Možno, že sme ich oslovovali v 7., v 8. etape, keď tá situácia bola, nechcem povedať, diametrálne, ale dosť odlišná od tej, ktorá je momentálne. Vieme, že končíme certifikačný proces, takže o to máme viac argumentov v rukách a s kľudným svedomím môžeme povedať, že to, čo platilo už v 8. etape, tie risky, už opäť značná časť tých riskov momentálne nie je aktuálna a ako som už spomínal aj minule, tie risky z časového hľadiska klesajú, sú len dočasného charakteru, dočasného typu. Čiže ako náhle už spustíme prvý adresný projekt, ja budem hovoriť napríklad aj o tej hodvábnej ceste, čo som spomenul v úvode, čiže Skyway ani tu neostáva vôbec bokom, skôr by som povedal, že naopak. Dostaneme sa za chvíľočku k tomu, čiže tie základné veci, ktoré sa týkajú 10. etapy, ruší sa akciový účet, to znamená, že na akciový účet nám už nebudú prichádzať bónusy, ako taký osobných kabinetov ostáva, bude sa využívať na iné veci, ale už tie percentá podľa statusu, podľa jednotlivých pozícií na akciový účet nepôjdu. To znamená, že keď tam máte prostriedky na akciovom účte, odporúčam do útorka vyčerpať, môže sa akciový účet, tie bonusy na ňom skombinovať s hotovosťou na hlavnom účte, aj s bonusmi na bonusovom účte, čiže môžete si vybrať, skombinovať tie balíky, ktoré sú v tom na spodnej časti, keď si otvoríte investičné možnosti, čiže môžete jednotlivé tie balíky skombinovať, môžete si vypomôcť z bonusového účtu, z hlavného účtu, tak, aby vám vyšiel ten najlepší diskont. Pokiaľ vám ostanú peniaze na akciovom účte, samozrejme, že budete si ich môcť vyčerpať aj v 10. etape, len už tam budú nižšie diskonty. Takže jednoznačne si vyčerpajte tie prostriedky z akciovú účtu teraz ešte pred prechodom na 10. etapu. Budú doplnené
pravidlá pre dostávanie top bonusu pre top expertov. Niektorí ste mi napísali mail, aby som vám poslal, aké to budú zmenené pravidlá, neviem. Zatiaľ sme len diskutovali, každý z nás poslal návrh managementu a management spoločnosti rozhodne, čo, aké podmienky. Samozrejme, ozneli tam veci, že top expert by mal mať otvorenú za každým, otvorený nejaký program v spoločnosti minimálne za $500 mesačnej splátky, že top expert by si mal rozmyslieť, ak bude lojálny k spoločnosti, nemal by aktívne budovať ďalšie siete v iných spoločnostiach. Tých podnetov tam bolo viac, nemá význam teraz sa so všetkými zaoberať. Uvidíme tú finálnu podobu. To sa nebude týkať zmeny, ako dosiahnuť pozíciu experta. Marketing ostáva taký, aký ho máme momentálne. V 9. etape. Ale viete, že medzi top expertov sa delí 1% z obratu a stále jednak obrat rastie, ale rastie aj počet top expertov. No a spoločnosť nie je ochotná platiť, deliť 1% takým top expertom, ktorí nevyvíjajú potrebnú aktivitu. A nie sú to celkom slušné peniaze každý mesiac, ale za to, aby tento expert dostal podiel z toho 1%, tak bude musieť vykázať samozrejme nejakú prácu. Čiže to bude súvisieť aj s tým, že budú musieť respekt podľa tých návrhov, hovorím len o návrhoch, vykázať nejaký plán práce, nejakú činnosť, organizovať školenia a tak ďalej. Uvidíme, čo bude vo finálnom rozhodnutí managementu. Veľmi dôležitá vec, ja som spomínal tie prevody, prosím vás, už dnes nerobte vklady cez faktúry. Už to nemusí byť napísané, pripísané na účty. Je potrebné si pomôcť v sieťach, tí, ktorí vám nabehli nejaké bonusy, tak pomôžte tým ľuďom, ktorí chcú ešte zvýšiť svoje investície alebo investovať platby cez karty. Ja som hovoril, že kartami Visa Master do čiastky 1000 eur nemali by byť problémy s využívaním platby. Faktúru som hovoril, už by som ja cez faktúru neriskoval. Je potrebné momentálne využívať ADV cash. Tam tie doplnenie účtu, doplnenie hotovosti na účet SkyV Capital ide okamžite, len samozrejme treba si dobiť ADV cash. Nebudem teraz hovoriť, ako sa vyplňa tá faktúra, tie údaje, to som posielal aj mailov, pevne verím, že ste to postali do svojich štruktúr. Samozrejme aj tie faktúry už po útorku budú opäť možné použiť. Čo také ešte by som povedal, top expertov som hovoril. Pozor pri detských programoch, tam je potrebné zverifikovať to dieťa. A práve teraz, jak bol piatok alebo vo štvrtok, bola údržba našich stránok, tak pribudol tam overovací kód, aby naozaj tá bezpečnosť našich stránok sa zvyšuje, aby sa nemohli zneužiť naše stránky, že keď niekto náhodou pozná heslo, alebo samozrejme aj mailovú adresu. Čiže teraz, keď vchádzate na osobný kabinet, tak sú tam rôzne písmená alebo číslice, ešte musíte tieto tam vložiť. Pokiaľ neuhádnete, tak sa objaví ďalšia kombinácia tých písmen. Čiže nič svetoborné sa neudeje, keď prvý, druhý alebo tretíkrát urobíte preklep, nenapíšete presne to, čo je vyobrazené pri vstupe na váš kabinet. Včera sa konal medzinárodný telemost, ja sa priznám, ja som sa nezúčastnil, spracujem z nej taký výcud, také poznámky najhlavnejšie a budem samozrejme vás informovať.
Tak odznelo ešte na webinári regionálnych lídrov. Od konca septembra sa začnú posielať jednak odznaky na jednotlivé stupne, čiže ľudia, ktorí, klienti, ktorí dosiahli pozíciu líder, vyššie master, expert, top expert, budú im poslané odznaky. A takisto sa pošľú ešte mince, ktoré neboli odozdané klientom. Nejaké tie mince mám, takže niekto je taký, ktorý ešte nedostal z toho minulého roku, keď bol prvýkrát Inotrans, tak mi napíšte v maili, môžem vám ich doniesť na konferenciu do Prahy. Čiže zhruba toľko to ešte, samozrejme všetky tieto informácie som posielal mailom vašim vedúcim. Mali by ste to mať, mali by ste to dostať. Po každom webinári regionálnych lídrov posielam informácie, takže pokiaľ k vám nepíše, tak si ich pýtať od vašich sponzorov, vedúcich. Ja som už spomínal, toto mám zo správ, samozrejme, pokiaľ chcete mať informácie a prehľad, čo sa deje v spoločnosti, tak je potrebné občas sa pozrieť aj do správ. Ako som spomínal, pán Junický bol v zložení oficiálnej delegácie z Bieloruska, ktorá predstavovala záujmy národnej ekonomiky na biznisfo 11. septembra. To podujatie bolo časovo zladené s návštevou prezidenta Bieloruskej republiky v Indii. Samozrejme, že ako výsledok účasti predstaviteľov Skyway boli podpísané tri dohody s jedným z indických štátov, prístav na taktiež v rámci programu rozvoja tých smart cities. Veľmi veľa pozornosti sa venovalo v spoločnosti Skyway aj indickej tlači, aj bieloruskej tlači. Na internete si môžete nájsť naozaj noviny, časopisy, ktorých sa o tejto návšteve písalo. Snáď tuto by som sa napojil. Ja som pozeral jedno veľmi zaujímavé video s pánom Junickým, kde rozprávalo príprave technológie na tú hodvábnu cestu. Viete, že Čína už roky má plány, ako sa dostať najjednoduchším spôsobom do Európy, hlavne s tovarom. A z tej známej trasy, kde by tá cesta, tá hodvábna cesta mala prechádzať, väčšia časť pôjde cez Kazachstán. A vieme, že Kazachstán, rozloha Kazachstánu je 5-krát väčšia ako napríklad rozloha Francúzska. Pán Junický na otázku, že akým spôsobom by sa dalo zúčastniť v tomto projekte a kedy bude ten čas, na to jednoznačne odpovedal, že pre nás je dôležité už nečakať, ale konkrétne zasiahnuť do toho procesu, kým ten proces je ešte v plánovacej fáze. Čiže máme prehľad, čo by stála tá investícia, napríklad, keby sa Čína predpokladá vybudovať túto hodvábnu cestu len pre transport tovaru. Nepredpokladá nejakú rýchlostnú dopravu pasažierov. Čiže to by sa malo tovar prúdiť hlavne z Číny do Európy, no a samozrejme aj opačne. Keby sa na túto železnicu, lebo ako tie predpoklady sú, že sa vybuduje tradičná železnica, a no samozrejme s tou čínskou infraštruktúrou, s tými, nechcem povedať, že rýchlostnými vlakmi, ale modernými vlakmi, tak
Investícia Číny predpokladá okolo 440 miliárd dolárov. Samozrejme, nemajú vyriešenú tú celú infraštruktúru ohľadne energii a tak ďalej. Ako som hovoril, uvažuje sa tradičnými dopravnými systémami. Tá trasa je dlhá okolo 5000 km a cena celého toho úseku tých 5000 km plus minus vychádza okolo 120 miliárd dolárov, pokiaľ sa použije čínska technológia. To som hovoril, s čínskou technológiou 5000 km cena dosiahne 120 miliárd dolárov. Pokiaľ by sa použilo na výstavbu tejto hodovábnej cesty japonská technológia, ktorá je o stupeň vyššie, tak celá tá trasa, cena vychádza zhruba najmenej, pán Vinický povedal, že najmenej 500 miliárd US dolárov. Jedna estakáda, čo treba prejsť, stojí okolo 100 miliónov US dolárov. Jedna. Ako som spomínal, ale v tejto sume týchto 5000 km, to je len nákladná doprava, neplánuje sa osobná doprava, iba doprava tovaru. Ako som spomínal, pre spoločnosť KfW je dôležité nečakať. My musíme dať naše návrhy teraz, ešte predtým, ako sa naplánuje technológia. To sú slova pána Junického. A celý projekt, náš návrh, 1. septembru bol ukončený. To znamená, že nakoľko väčšina trasy pôjde cez Kazachstán, tak už sú dohovorené stretnutia s prezidentom Kazachskej republiky, s ministrami, s ministrom dopravy a tak ďalej, a pán Junický očakávaný s tým našim návrhom spoločnosti Skyway. Celý návrh je návrh 3 v 1. To znamená, že v našom návrhu spoločnosti Skyway je jednak nákladná doprava, vysokorýchlostná doprava, mestská doprava, vybudovanie tých líniových mestečiek a tých klasterov, tam, kde tí ľudia budú žiť pozdĺž tejto trasy. A trasa by začínala niekde v Novgorode, išla by do Číny, z Číny cez Kazachstán, Irák, k Čiernemu moru. Tam sa vybudovali dva prístave, viem, že tam Kaspické jazero a už ďalej k Atlantu. Je to veľmi dôležité pre Čínu, lebo môže sa dostať k dvom moriam, k Sredozemnému moru a už potom ďalej k Atlantiku. Z ekonomického hľadiska a po vykalkulácii celého projektu a zrovnaní tých technológií, japonská technológia, čínska technológia a naša technológia, samozrejme aj s tým, že naša technológia umožňuje dodávku elektriny do verejnej sieti, dokáže vyriešiť komunikačné bariéry, dokážeme našou technológiou pomôcť osídleniu tých oblastí, kde momentálne vôbec nežijú ľudia. Pani Junický povedal, že polovica Číny na tejto trase bude môcť žiť. Po tých kalkuláciách a po využití našej technológii jednoznačne sme schopní previesť ročne 250 miliónov ľudí. 250 miliónov ľudí a 500 miliónov tón tovaru. To je kapacita
našej technológie. Pritom preprava osôb by mala rýchlosť 150 km, nákladná doprava 120 km, to je v priemere vysokorýchlostná 500 km. Samozrejme, že ako som hovoril, počíta sa vybudovaním aj prístavu v Kaspickom jazere, v Kaspickom more, najväčšie jazero. Potom Irán, spojiť Irán, ostatné krajiny, samozrejme Rusko a potom na východ, ako som spomínal, Čierne more až Atlantiku. No a teraz dochádza k tomu, že po tých všetkých výpočtoch a po zrovnaní a pri využití projektu 3 v 1, čiže nielen nákladná doprava, naše náklady by vyšli na 22 miliárd US dolárov. Ak si porovnajte, no s týmto návrhom, samozrejme, pán Junický najprv oboznámi kazachskú stranu, ako som spomínal, väčšina tej trasy z tých 5000 km pôjde cez Kazachstan. Tá čínska technológia len na prevoz tovarov, čiže nákladu, tá nákladná doprava 120 miliárd, japonská technológia 500 miliárd, naša technológia s tým, že využijeme všetko, čo je v našich silách, že skombinujeme tri druhy dopravy, 22 miliárd US dolárov. A keď tento návrh odmietnú, tak tí ľudia nie sú podľa mňa normálni. Takže máme naozaj veľkú šancu, že ešte v tomto stave, keď sa len plánujú veci, keď ešte nie je nič konkrétne, zasiahneme do tohto procesu s našou technológiou. Po prepočtoch pri využití našej technológie na túto hodvábnu cestu za 50 rokov tento systém môže priniesť zisk 500 miliárd až 1 trilión US dolárov. Čo nie je na zahodenie. A nie som si istý, či tam ak niekto vie heslo, tak ten overovací kód nepomôže. No áno, ale zase hocikto nemôže ísť cez vašu stránku. Ako som spomínal, tento dokument, Pernicku ukazoval aj v notebooku, tento dokument je hotový. Teraz sa čaká na to stretnutie s predstaviteľmi Kazachstanu. No a zaujímavé na tom je, že Pernicky hovoril, že nie je to jediný takýto veľký projekt spoločnosti, ale prihlásila sa napríklad Veľká Británia, kde bola vybudovaná prvá železnica. Že na výročie, alebo aby Veľká Británia ostala na prvom mieste, že oni chcú urobiť ako prvý, druhú industriálnu alebo priemyselnú revolúciu. A je presne vytýčená trasa, vytýčený projekt, kde by naša technológia mala vybudovaná, no očakávajú sa samozrejme tí investori v Minsku. A dokonca to už prišlo tak ďaleko, že ten projekt je hotový, od 1. septembra sa začalo už s projektovaním trasy vo Veľkej Británii. Nepoviem teraz presne to mesto, ale opäť sme ten projekt získali tak, že sa porovnali proste náklady na technológiu od Siemensu, náklady na technológiu, ktorú by chceli mať z Číny. A samozrejme, náš projekt vyšiel veľmi efektívne. Ja som si asi 5-krát prehral to video, kde o tom Pajunický hovorí. Hovorí, že na 30-kilometrovej trati, lebo 30 km má mať tá prvá trať, sa ušetrí niekoľko miliárd libier na 30-kilometrovej trati. Čiže toto sú
také výsledky, hlavne účasti na rôznych výstavách, kde, aj keď niekedy možno sa tí návštevníci nepriznajú, ale na tieto výstavy chodia rôzni ľudia a potom referujú o tom, čo videli, čo počuli a tak ďalej. Takže postupne sa takýmito kontaktami rozširujú naše možnosti spoločnosti Skyway a ja som si istý, že budúci rok, pokiaľ sa nám podarilo jeden projekt niekde presadiť, postaviť, že sa tieto projekty, adresné projekty roztrhnú jak v rece a sa budú sypať jedna radosť a naozaj bez nejakých predsudkov technológia, naša technológia, našej spoločnosti Skyway začne krok za krokom meniť svet. Ako by sme na to mohli byť my? Možno trošku taká úvaha, nemusíte prijať túto úvahu, ale možno niektorým z vás pomôže. Pokúsim sa vám vysvetliť niekoľko skutočností a rozdielov, lebo veľakrát ľudia sa pýtajú, že aká je hodnota, aká je cena akcií, podielov, ako to bude. A skúsme veľmi jednoduchú takúto úvahu. Som si vypísal niektoré balíky, napríklad 500 dolárová mesačná splátka na 10 mesiacov. Tá cena balíka činí potom spolu, tu máte 5000 pri 250 dolárovej splátke mesačne konečná čiastka, ktorú investujete 2500 dolárov. Treba pri 100 dolárovej mesačnej splátke na 10 mesiacov zaplatíte celkovo 1000 dolárov. Alebo pri 15 dolárovom, keď si len 15 dolárov platíte každý mesiac, spolu zaplatíte 150 dolárov. Aké diskonty sú pri týchto balíkoch? Pri 5000 diskont 135, potom 125, 115, 67. A tu máte možnosť vidieť, koľko podielov je v tom balíku. Pri tom 5000-ovom 675 tisíc, pri 2500 dolárovom balíku 312, 500, pri 1000 dolárovom balíku 115 tisíc. A pri tom 150 dolárovom získavate 10 tisíc 50 podielov. No a keď si vydelíte cenu celého balíka, čiže v tomto prípade tých 5 tisíc dolárov cenu, nie hodnotu cenu túto, s množstvom, tak dostanete cenu jedného podielu. Toto je samozrejme zaokrúhľované na 0,01, lebo tie ceny vám vyndú 0,0135, 0,0125, 0,0115, 0,067, ale pri zaokrúhlení je to za každým cena jedného podielu vychádza plus minus rovnako na všetky balíky s rôznymi diskontami. Čiže cena, ktorú my zaplatíme, je zhruba pri tom, ktorom diskonte rovnaká. Ale hodnota podľa certifikátov, ktoré samozrejme Skyway má k dispozícii a ja vám ich môžem ukázať, ja som ich ukázal, podľa certifikátov, môžem to aj trošku zväčšiť, zatvorím si tieto. Eurasia Rail Skyway System Holding pri emitovaní, tam nevidím presne, 64 miliárd, hodnota je tu napísaná 1 US dolár. V ďalšom certifikáte, kde sa emitovalo 287 miliárd, hodnota 1 US dolár. Mám 3 certifikáty, Global Transport Investment pri emitovaní 60 miliard, cena 1 US dolár. Čiže to, čo my zaplatíme za tie
podiely, to sú všetko diskontové hodnoty. Ale tá cena je po napočítaní diskontu, čiže to je cena, ktorú my zaplatíme so zľavou. Hodnota každého jedného podielu je 1 dolár. To je neodškriepiteľné. A teraz sú rôzne reči, že koľko bude tá cena alebo tá hodnota akcií pri IPO. To znamená, keď sa pôjde na burzu, aká bude hodnota, aká bude cena balíka. Ja vám tu ukážem jednu vec. Lebo Pajonický povedal jednu vec, že nemá cenu sa ponáhľať na burzu a na burzu sa pôjde v priľahlej dobe vtedy, keď to bude výhodné pre investorov a keď to bude výhodné pre spoločnosť. No a tá vzájomná výhodnosť samozrejme nastane, keď tá reálna hodnota sa vyrovná k nominálnej. Pri hodnote 1 dolár jednej akcie na IPO a predpoklady sú, že pokiaľ bude o technológiu záujem, pokiaľ nabehne už tento rok kapitalizácia spoločnosti, zhodnocovanie technológie, budovaním adresných projektov, ako som hovoril v predchádzajúcom vstupe na predchádzajúcich webinároch, že my sa vedeme už zúčastniť aj formou našej kryptomeny, že si cez naše certifikáty nakúpime kryptomenu a potom budeme môcť investovať hoci kde vo svete do adresných projektov a tak si ešte zhodnocovať našu investíciu. Ale pripustme takú špekulatívnu možnosť, že pri initial public offering, keď pôjdeme na burzu, keď sa staneme spoločnosťou, ktorá bude mať obchodovateľné akcie, že cena akcie bude 0,1 dolár, nebude dolár. To ukážte tým ľuďom, za ktorými pôjdete a možno už ste veľa kedy im prezentovali možnosť spolupráce so spoločnosťou, možnosť investovania. Tak aj keď cena jednej akcie by bola 0,1 dolára, tak tí ľudia, ktorí majú tento balík, kde zaplatili 5000 dolárov, majú 675 tisíc podielov a cena pri vstupe na burze by bola 0,1, čiže keď 675 tisíc vynásobí hodnotou alebo cenou tej akcie, ktorá ide na burzu, tak to je 67 500 dolárov má hodnota balíka toho klienta, kto do toho dal 5000 dolárov. To nie je za to zlé zhodnotenie, zhruba o niečo viac ako 12 násobok, že? Rozumiete mi? Je to logické. Pri cene 0,1 dolára pri vstupe na burze hodnota, ktorú okamžite získate za to, že ste pomohli spoločnosti, že ste vložili svojich 5000 dolárov, budete mať v ruke hodnotu toho vášho balíka, ktorá bude mať 67 500. Čo sa stane, ak naozaj bude hodnota našich akcií pri vstupe na burzu 1 dolár? Pripíšte si k tomu jednu nulu. A cena balíka toho klienta, ktorý investoval tisícku, keď tú tisícku vynásobí vstupnou cenou na burzu 0,1 dolára,
tak ten človek okamžite získava 11 500 dolárov, lebo to bude hodnota jeho balík. To bude hodnota tých 115 000 podielov. Pri investovaní 1 000 dolárov, 11 násobok na shodnocovanie. To nie je špatné, že? Aj ten človek, ktorý dal len do projektu 150 dolárov, tak bude mať 1 000. Pri vstupe na burzu cena by bola 0,1, čiže 10 násobne menej ako 1 dolár. A teraz si nahráte napríklad klienta, ktorý stihol ešte investovať v roku 2015 tento balík a dajte sem diskont 600. Aká suma vyjde tu? Alebo dajte tam klientov, ktorí investovali pred rokom 2015, ktorí majú diskont 1500 alebo 2000 a investovali len tých 5000 dolárov. Aká suma im ide len pri 0,1 dolári, keď bude cena pri vstupe na burzu. To sú takéto hodnoty. Čiže preto ja verím pánovi Junickému, že pozrite sa, to, že spoločnosť je registrovaná offshore na Seychelloch alebo druhá spoločnosť na Kanárskych ostrovoch, ale to má aj svoju logiku s tým, že už keď to ináč neviete vysvetliť, tak to vysvetlíte takým spôsobom, že spoločnosť, pokiaľ nezarába, pokiaľ sa nezhodnocuje, je technológia, len teraz je crowd investment, teraz je fáza investovania. Za chvíľu dojde fáza samofinancovania, už vtedy sa bude spoločnosť hodnocovať. Vtedy technológia bude rásť na hodnote. Ale pokiaľ tomu tak nie je, tak nestačí spoločnosti každý rok zaplatiť 3000 dolárov na Seychelloch alebo na Panenských ostrovoch, že je tam legálne, so všetkou platnou legislatívou štátu Veľká Británia alebo zo skupenia Veľká Británia zaregistrovaná. Keď spoločnosť bude mať výnosy, keď sa bude zhodnocovať technológia, osobne si myslím, nebol by absolútne problém zaregistrovať spoločnosť inde, v krajinách OECD. A napriek tomu anglické právo najviac ochraňuje investorov. A jurisdikcia anglická takisto platí, takisto v Londýne, ako na Seychelloch alebo na Panenských ostrovoch. Žiadny rozdiel jurisdikcii, uplatňovanie jurisdikcii nie je. V ochrane investície, ochrane investorov. Každý investor je legálne zaregistrovaný do zoznamu investorov, do zoznamu spolumajiteľov, spoluvlastníkov technológií. A ten zoznam nie je náhodou na Cypre. Vieme, že Cyprus má dohodu so Schengenom o zamedzení dvojitého zdaňovania. Z dividend na Cypre sú dane 5%. Takže spýtajte sa hociakého medzinárodného znalca na právne úkony, na legálnosť. Keď naozaj poznáte veci, nič iné nemôže povedať, že áno, je to legálne. Je to legálne podnikanie. Čiže nie je potrebné báť sa nejakých takých úvah. Ale toto vám môže pomôcť tomu, aby ste naozaj vedeli tým ľuďom argumentovať. Že to nie len o tom, že nahovorím a nepomôžem, ale tu sú naozaj reálne veci, reálne argumenty, ktoré sa nedajú vyvrátiť. Lebo ja to nehovorím o horibilných číslach. Naskôr som nedal prechod na initial public offering 1 dolár. Dal som len 1/10, 0,1 dolár za jednu akciu. Aj v tom prípade každý z nás pochodí veľmi dobre. A vieme to, že záujem o technológiu je, že tých projektov budú stovky. Čiže kapitalizácia pôjde, zhodnocovanie technológie pôjde. A keď pôjdeme na burzu, uvidíme, aká bude situácia budúci rok.
My, nakoľko nie sme zobchodovateľnou spoločnosťou, nemáme akcie na burze, nebudeme tak ani ovplyvnení tými vonkajšími zásahmi, vonkajšími tými javmi, ktoré sa očakávajú, že budú dosť negatívne z finančného, ekonomického, sociálneho hľadiska a tak ďalej. A to prehrmí, vyčkáme a potom bolo by veľmi nezodpovedné od pána Ulického, keby teraz vyhlásil, že áno, pôjdeme na tú burzu vtedy, vtedy a vtedy. Možno pôjdeme veľmi skoro, keď tá situácia bude priaznivá pre nás, pre investorov, pre vás, pre investorov, pre firmu. Ale tu som vám chcel demonstrovať, že tie plány u spoločnosti sú, predstavy sú, a pokiaľ všetko pôjde podľa tých predstav, tak zhodnocovanie toho majetku a tým pádom nárast hodnoty akcií na burze za prvý rok sa predpokladajú od 3 do 7 dolárov. Jedna akcia. Myslíte si, že pozrite si spoločnosti, nechcem menovať, to spoločnosť, ktorá využíva kartový systém na nákupy, prednedávno myšla na burzu asi pred 2-3 mesiacmi a teraz cena akcií 7 dolárov. Ja si osobne myslím, že to sú veľmi triezvé a podhodnotené predpoklady. Lebo my tu budujeme niečo hmotné. My tu budujeme technológiu, ktorá reálne zmení svet. Potrebné tomu uveriť, potrebné tomu veriť a neveriť tým veciam, ktoré sa čím ďalej, tým častejšie ukazujú niekde na blogoch a na internete. Lebo to hovoria ľudia, ktorí buď nerozumiejú technológii, nerozumiejú princípu, alebo sú podpatení. Tieto dve možnosti sú. Lebo keby rozumeli, čo je to strunová technológia, keby rozumeli princípom, keby rozumeli tomuto systému, ktorý my využívame, tak nemôžu také blbosti napísať, také píšu. A k tomu rozumejú a aj tak píšu proti nám. A potom sú podpatení. Iná možnosť tam v skutočnosti nie je. Čiže toľko to som vám chcel dneska odozdať. Pokiaľ budete chcieť, samozrejme tú tabuľku vám môžem poslať, ale nie je problém, keď sa prejde na 10. etapu vybrať aktuálne údaje. Tie hodnoty vyjdú takisto, čiže nie je to žiadna veda, takže môžete takúto tabuľku si zostaviť, ako aj jednu časť z vašich argumentov, keď už nebudete vedieť, kam skonopí tých prezentácií, tak môžete takéto niečo použiť. V kombinácii s tými letákmi, ktoré máme, kde sa ukazujú napríklad tie akcie Facebooku, startupovej fáze, potom keď je po IPO a tak ďalej. Ale môžete ukázať ten letáčik, ktorý ukazuje, ako sú uvoľňované podiely, v akom počte. Po 9. etapu sa stále ten počet prudko zvyšuje. Cena ide trošičku hore, po 9. etape naozaj to množstvo rapidne klesá, cena veľmi stúpa hore. To sú všetko argumenty, ktoré sú pravdivé. Nájdem ten link, možno, že aj teraz, chvíľočku, počkajte, tam ten Bodvárna cesta, tu je to. No, píšem vám to sem, vložiť, to je, tam je ten link, kde pán Junický hovorí o tej hodvábnej ceste a hovorí o tom Anglicku. Môže nastať situácia, že sa o týždeň predĺží etapa, o týždeň, nakoľko je konferencia v Prahe. No,
Nepredpokladám, že teraz sa bude niečo predlžovať, lebo už tá etapa 9. bola aj tak dlhá. Osobne nepredpokladám, že sa predlží. Ale človek nikdy nevie. Skúsim zajtra pohovoriť s pánom Kudriašovom. Nesľubujem, ale urobím všetko preto, aby to ešte do tej nedele možno ostalo. Sú nejaké otázky na záver? Čiže zajtra webinár v Bratislave, klasika o 18. hodine v Aruba Business Centre. Prezentovať budem ja, čiže ste samozrejme srdečne pozvaní. Nezabudnite ešte raz na konferenciu v Prahe. Tu máte možnosť vidieť aj program. Čiže bude tam naozaj reč všetko o smerovaní spoločnosti, prednosti otvorenia vnútornej burzy, prínosy zavedenia vlastnej kryptomeny. Budeme tam prezentovať marketingový plán trošku iným spôsobom, odmeňovať úspešných ľudí. Pán Evgenij Kudriašov bude hovoriť o výnimočných možnostiach a príležitostiach, ktoré budú v 10. etape rozvoja spoločnosti. Novinky, ktoré nás čakajú do konca tohto roka, čiže bude to veľmi silná konferencia. Samozrejme, všetci ste vítaní, len je potrebné sa prihlásiť. Pred konferenciou sa vstupenky predávať nebudú. Takže myslím si, že som vyčerpal svoj repertoár, to, čo som mal dneska pripravené. Ďakujem vám za vašu účasť, budete zajtra webinár v Bratislave. Kedy budú známe diskonty pre 10. etapu? Ja ich zatiaľ nemám v dispozícii, takže najskôr možno útorok do obeda, keď bude webinár regionálnych lídrov, že ich budem mať k dispozícii, skôr nepredpokladám. Ešte nejaké dobrý večer, kedy budú známe diskonty? Petr, pošlem diskonty. Zrovna sa im zaplatil na konferencii do Prahy, šídel poštou potvrdzeným, lebo bude stačiť vytisnuté. Nie je treba potvrdenie, ja si to nájdem na účte. Diskonty sú zverejnené na... Nepozeral som na diskonty. Možno, že sú zverejnené, ale ja som nemal čas nejako ich hľadať. Predpokladám, že boli včera na tom telemoste. Omezení pri registrácii ve Veľkej Británii. Neviem o obmedzenia v Veľkej Británii. Ja zatiaľ mám informácie, že vo Veľkej Británii nie sú obmedzenia. V aktivne tam pracuje aj SWIG, takže nemám o tom informácie. Určite telemost je na stránke, to som si všimol, ale nemal som času ešte prejsť. Otvorte si v správach, tak diskonty by tam už mali byť. Áno, už ich máme. Dobre, čiže ja by som týmto aj skončil. Ja vám ďakujem za účasť. Prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera, nakoľko pozerám cez žalúzie, už je tma. 7 hodín, no veľmi sa uskracuje ten deň. Čiže prajem vám ešte všetko dobré. Vidíme sa s niektorými zajtra v Bratislave. Pevne verím, že väčšinu z vás uvidím v Prahe na konferencii. Príďte samozrejme podporiť. Link na Telemos dokonca od Pavla Navrátila. Prajem vám všetko dobré, dobrú noc a dovidenia na budúce.